Dobrý večer, pri televíznych novinách vás víta Marihuana Durmanová a Pavol Kuta. Takže prejdeme hneď k prvej správe. Naša fakulta masmediálnej komunikácie sa po dlhom šetrení odhodlala zakúpiť nový príspevok pre naše interaktívne televízne štúdio, je ním jedinečný Jimmy Jeep, ďalej už live náš redaktor Janko Gebuľo. Takže dobrý deň vám prajem. Dneska sme sa tu zišli na to, aby sme vlastne boli pri slávnostnom predaní tohto Jimmy Jeepu Univerzite svätého Cyrila a Metoda Fakulte masmediálnej komunikácie. Takže tuto už je pán dekan. Dobrý deň, pán dekan. Chcel by som sa vás opýtať, tento výborný prístroj, čo znamená, aký prínos pre vašu školu? Tak ako my sme si hlavne dali prísľub, že ako pozdvihneme tento slovenský film a celkovo ako tú kultúru na Slovensku, takže by sme chceli ako s týmto dosiahnuť veľké úspechy, ako napríklad Slovensko ešte nemá nejak veľa tých Oscarov, tak by sme ako nejakého Oscara chceli. Ako tuto už naši študenti si sa zoznamujú so strojom, normálne všetko už vedia, ak má byť. Takže mohli by sme aj pristúpiť k slávnostnému odpáskovaniu. Tak pán dekan, poprosím vás, prestrihnite tú šnúrku. Takže toto je malý strih pre človeka, ale veľký strih pre ľudstvo. Slávnostne odovzdávame. Ďakujeme. Podešte sem, ešte natočíme tohto chlapca. No ahoj, ako sa voláš? Ja som Tono. Ahoj Tono, čo si myslíš ty o tomto skvelom príspevku? Mne sa teda veľmi páči, je to dosť dobrý stroj, som spokojný s tým. Pre televíziu UCM FMK Janko Gebuľa. Ďalším príspevkom navštívime konferenciu o nových marketingových trendoch papieristom priemyslu. Už ide! Jo, dobre mi to padlo. Dobre, ešte, takže mám tu vedľa seba pána Oštinovú spoločnosti Armasa. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžete nám predstaviť vaše nové produkty. Naše produkty. Takže máme tu nový toaletný papier, takzvaný toaletný papier 3000. Môžete si ho chytiť tie hebky. Áno? Keď si ho vyložíte, vy alebo niekto iný na intimné party, ani ho necítite. Áno? No, výborné. A teraz sa pozrite, tuto máme také utierky, takzvané uteráky, tie sú drsnejšie, áno? Tie si tiež môžete vyskúšať. Áno? Dá sa do toho aj smrkať, výborné. Ten už mi nemusíte dávať. A pokiaľ si všimnete tú štruktúru, áno, tak oni sú drsnejšie. Ľudia si neumývajú tie ruky poriadne a potom to potrebujú niečím zoškrabať dole. Viete, tú zvyšnú špinu. Takže toľko asi k nám. Ďakujem, pán Oštinová. A predávam slovo späť do štúdia. Dovidenia. Dovidenia. Takže to bolo od nás zo správ všetko. Večer sa môžete ešte tešiť na vynikajúci americký hororový thriller Mikroténový vrah. Každý tušil, že stres, zrýchlený životný štýl, akčné hry a filmy si raz vyžiadajú svoju cenu. Kde si hlboko v útrobách Trnavskej fakulty masmediálnej komunikácie vznikla chorá myseľ. Psychopatický vrah, ktorý si myslel, že túto fakultu oslobodí od zlého sáčkami, mikroténovými sáčkami. Mnohí si mysleli, že sa jedná iba o povrávačku.